Ahojte priatelia, ideme si otestovať, ako tatranská glazúra ochráni tento iPhone, pomocou ktorého pribijem klinec do dosky. Hlavne si netreba zabudnúť aplikovať predtým tatranskú glazúru, ktorá bude takto pekne zabalená. Skontrolujeme si, či je pekne všetko zacvaknuté, jazyček musí ísť tuto. Displej si pred aplikáciou dôkladne očistíme pomocou tejto utierky. Odstraníme všetku masnotu a nečistoty. Pomocou mikrovlákna zaleštíme. Skontrolujeme, či nie je žiadna nalepená nečistota. Priložíme si aplikátor, poťahneme, prejdeš prstom, jemne položíš, počkáme, kým sa glazúra aplikuje, následne odkvakneme, prejdeš po okraji a aplikácia je dokončená. Žiadne bublinky, úplne presne na stred. A ideme si pribiť klinec, tento krivý, pomocou iPhone 17 Pro. Klinec je na druhej strane a iPhone je celý. On sa nedržia nečistoty a má perfektnú odolnosť aj voči škrabankom. Objednávaj si tatranskú glazúru. Čaute.